Lightning Network, sieť, ktorá je postavená nad Bitcoinom a umožňuje nám vykonávať extrémne lacné a rýchle transakcie. V tomto videu ti ukážem, ako si dokážeš aj ty stiahnuť na svoj smartfón Lightningovú peňaženku a ukážem ti, ako si ju práve vieš cez svoj trezor nabiť svojimi Bitcoinmi. Poďme na to. Pokiaľ sa pýtaš, čo je to Lightning Network a ako funguje, tak je to v podstate dosť komplexná nadstavba nad Bitcoinom, ale veľmi jednoducho si to môžeš predstaviť na tomto príklade. Predstav si, že máš svoju obľúbenú kaviareň, do ktorej chodíš každý deň na kávičku. Každé ráno si teda do nej zájdeš, povedzme o nejakej 8-9 ráno, objednáš si kapučinko a za kapučinko aj zaplatíš. Takto tam povedzme chodíš 30 dní do mesiaca, teda každý jeden deň a namiesto toho, aby si teda musel za každým vykonávať túto transakciu a platiť za kávičku, tak povieš čašníkovi alebo majiteľovi kaviarne, že tu máte 100 eur, otvorte mi u vás účet a na konci mesiaca, keď mi tam nejaké peniažky ostanú, tak mi ich vrátite. To znamená, že pokiaľ teda najbližšie pôjdeš do kaviarne, tak už nebudeš musieť platiť znova 2,50 za kávičku, ale už ti len čašník alebo teda majiteľ kaviarne len strhne 2,50 z tvojho účtu a takto to bude opakovať, až dokedy nebudeš chcieť vrátiť to, čo ti ostalo, alebo dokedy neminieš celý svoj účet. Toto je veľmi taká jednoduchá, povedal by som je celkom presná analogia na Lightning Network. Namiesto toho, aby si musel každú transakciu zaznamenávať do blockchainu a platiť transakčné poplatky, tak zaplatíš len za dve transakcie, poplatky, a to je tak, kedy si nabiješ svoj účet a druhá, kedy si svoj účet zavrieš. Týmto spôsobom vieš ušetriť veľké množstvo peňazí na poplatkoch a zároveň transakcie na Lightning Network alebo na tejto nadstavbe sú veľmi rýchle a za minimálne poplatky v rádoch zlomkov centov. Ako som už v úvode spomínal, na to, aby sme si mohli nabiť svoju Lightningovú peňaženku našimi bitcoinmi, budeme teda potrebovať samotnú Lightningovú peňaženku. Pre jednoduché účely tohto videa použijeme custodial peňaženku Wallet of Satoshi, ktorá je veľmi jednoduchá na používanie a zároveň budeme potrebovať aj náš trezor, z ktorého si budeme posielať naše bitcoiny. Ako prvé si teda pripojíme náš trezor do počítača, zadáme PIN kód a prihlásime sa do aplikácie Trezor Suite na našom počítači. Pokiaľ máš nastavený passphrase, zadaj aj passphrase. Ako môžeš vidieť, tak toto je naše rozhranie Trezor Suite, kde v podstate máme našich $25, ktoré sme v predchádzajúcom videu práve nakupovali cez bitcoinový automat. No a teraz si budeme povedzme posielať $5 na našu Lightningovú peňaženku Wallet of Satoshi. V túto chvíľu prichádza na scénu náš smartfón, kedy si stiahneme a nainštalujeme aplikáciu Wallet of Satoshi. Pri spustení aplikácie sa aplikácia opýta, či si chceš zálohovať túto aplikáciu na svoj mailový účet. A výrazne to odporúčam z toho dôvodu, že pokiaľ by si napríklad telefón stratil, alebo by sa ti aplikácia vymazala, alebo by si ju potreboval obnoviť na inom smartfóne, tak práve cez tú mailovú schránku to môžeš urobiť. Prostredie aplikácie je veľmi jednoduché, máš tu dve tlačítka Receive a Send. Receive predstavuje prijať bitcoiny, ktoré aktuálne budeme príjmať na našu Lightningovú peňaženku, a Send znamená teda poslať. Keď chceme teda prijať bitcoin na našu Wallet of Satoshi peňaženku v smartfóne, musíme sa presunúť na našu Trezor Suite aplikáciu, ktorú máme na počítači. A tuto si vyberieme účet, z ktorého chceme posielať náš bitcoin. V tomto prípade tu máme jeden bitcoinový automat, ktorý sme si označili my. A následne klikneme na tlačítko Send. Tuto si zadáme najskôr čiastku, môžeme zadať $5, koľko posielame. Samozrejme vieš tu zmeniť aj napríklad na eurá, čiže v tomto prípade by bolo 4,60 po prepočte. Ďalšou dôležitou vecou je teda adresa. Prijímacia adresa, kam pošleme tieto bitcoiny. V aplikácii Wallet of Satoshi teda klikneme na tlačítko Receive a tu dole klikneme nie na tento Lightning, ktorý tu je označený, na tento blesk, ale klikneme na toto B ako Bitcoin on Chain. Túto adresu následne naskenujeme aj na počítači. Trezor nám píše, že tá adresa nie je validná, a to preto, lebo ju to naskenovalo s veľkými znakmi. Tu len klikneme na tlačítko Convert to Lowercase, teda, aby sme to konvertovali na malé písmená. Následne teda skontrolujeme posledných 6 znakov a vidíme, že posledných 6 znakov nám sedí. Wallet of Satoshi si účtuje za prichádzajúcu transakciu 1% poplatok,
To znamená, že pokiaľ teraz posielame 5 eur, alebo teda $5, tak 1% poplatok by bolo 5 centov. Samozrejme, netreba zabúdať, že pri nabíjaní svojej Lightningovej peňaženky z onšej peňaženky budeme platiť transakčný poplatok. Aktuálnu výšku transakčných poplatkov si môžeš pozrieť na stránke mempool.space, kde si vieš aktuálne pozrieť, koľko ťa tvoja transakcia približne vyjde. Keby si to pozrieme práve teraz, koľko nás vyjde naša transakcia, tak si môžeme navštíviť stránku mempool.space a aktuálne vidíme, že poplatok za priemerne veľkú transakciu je 18 satoshi na V-Byte, čo nám predstavuje nejakých $1,63. To znamená, že pri takýchto malých čiastkách sa neoplatí moc nabíjať svoju Lightningovú peňaženku, nakoľko percentuálne pomerne veľa preplatíme na poplatkoch. Pre demonštráciu je to ale úplne v poriadku, takže vrátime sa opäť do našej aplikácie Trezor Suite a keď sme skontrolovali teda, že všetko sedí, tak si teda vyberieme ešte koľko chceme zaplatiť teda satoshi na V-Byte, tuto už priamo v Trezore. A pokiaľ máme teda normálnu prioritu, že nepotrebujeme, aby transakcia prešla rýchlo, tak môžeme teda použiť tlačítko Normál, čo v aktuálnom prepočte vychádza na nejakých 1 satoshi na V-Byte a budeme čakať plus minus 20 minút. Keby zvolíme teda High, tak budeme platiť 3 satoshi na V-Byte a bude nás to stať 10 minút. Kľudne môžeme v tomto prípade zvoliť vysokú prioritu a následne vidíme, že poplatok bude činiť plus minus $1. To znamená, že celková transakcia bude v hodnote $6.18 alebo 18 centov. To znamená, že pokiaľ máme všetko skontrolované, tak môžeme kliknúť na tlačítko Review and Send. Teraz sa musíme pozrieť opäť na náš Trezor, teda či adresa, kde príjmame náš Bitcoin, v tomto prípade je to adresa, ktorú nám vygeneroval peňaženka Volido v Satoshi na našom smartfóne, či sedí, to sme skontrolovali, že sedí, skontrolujeme to takisto na našom Trezore, vidíme, že všetko je v poriadku. Fíčka, teda poplatok si skontrolujeme, je to $1.18. Sedí, klikneme na Confirm a následne oboma tlačítkami teda potvrdíme túto transakciu. Transakcia bola podpísaná a teraz ju už len stačí odoslať práve cez našu aplikáciu Trezor Suite. Klikneme na tlačítko odoslať a môžeme vidieť, že teda aplikácia nám píše, že transakcia bola úspešne odoslaná. Následne nám už len stačí počkať, kedy sa transakcia pripíše na náš účet vo Volido v Satoshi alebo v našej Lightningovej peňaženke. Keďže sme zvolili najvyššie poplatky, tak transakcia by mala byť zaradená do prvého bloku, ktorý bude vyťažený, pokiaľ sa nezmenia poplatky. To znamená, že aktuálne by mala byť do 10 minút transakcia pripísaná na náš účet. Ako môžeš vidieť, tak v aplikácii Volido v Satoshi nám už aplikácia píše, že máme na ceste 7600 Satoshi, ktoré aktuálne čakajú na vyťaženie a zaradenie do bitcoinového blockchainu. Pokiaľ si túto transakciu rozklikneme, tak vidíme teda, že môžeme očakávať plus minus nejakých 5 eur. Samozrejme, keď odrátame poplatky pre Volido v Satoshi, čo sú v tomto prípade minimálne poplatky, nakoľko sme posielali iba 5 eur. Následne nám už len stačí počkať, kým bude transakcia vyťažená. Pokiaľ by sa jej stalo, že transakcia sa nejako dlho zasekla v blockchainovom mempoole a teda čakáme dlho na vyťaženie tejto transakcie a zaradenie do bloku, tak môžeme využiť službu Replace by Fee, ktorú Trezor si vo svojej aplikácii ponúka a touto funkciu zmeníme výšku poplatku danej transakcie. Poprípade ju teda zvýšime, ak by to bolo potrebné. Poďte sa so mnou teraz pozrieť, ako sme si za Lightning kúpili výborný obed u Borisa na Vysokej škole výtvarných umení, ktorý práve akceptuje bitcoinové platby vo svojej prevádzke. Takže ideme sa nájsť k Borisovi do prevádzky Spicy Life, ktorá je na Vysokej škole výtvarných umení a Boris príjma bitcoin vo svojej prevádzke, takže z Lightning, takže poďme na to. SIM kartę. Vyšlo? Paráda, je tam. A ja ďakujem. Díky. Tak jedel len na VŠVU, je Bitcoin friendly a obed bol výborný. Ďakujem za sledovanie tohto videa, za to, že si bol verný tomuto kurzu, celých 6 dielov. Verím, že ti bol nápomocný a že sa dozvedel potrebné informácie, ktoré si potreboval vedieť. Pokiaľ ti niečo nebolo jasné, tak kľudne píš dole do komentárov pod videa, alebo si bookni 30-minútovú konzultáciu úplne zadarmo na stránke bitcoinovaškola.sk, kde môžeme pokecať o čomkoľvek budeš potrebovať. Ďakujem ešte raz za sledovanie tohto videa a v celej série 6 videí. Verím, že ste páčili a prajem ti ešte úspešný bitcoinový štart.